Rádio Slovensko, kontakty. Má vôbec zmysel robiť tieto pozemkové úpravy, keď na Slovensku nie je vyriešená tá otázka dedenia, alebo stále teda dedia? Všetci potomkovia, potom zosnulom, stále sa majetok dedí. A teda nie je to veľmi také inšpiratívne alebo motivujúce pre tých potomkov? To je taký zástupný problém. On sa v minulosti posledných 30 rokov mnohokrát používal ako argument na to, prečo nie. Ale to ma prekvapuje, že hovoríte, že zástupný problém, lebo to si myslel, že to je práve príčina tohto stavu, v ktorom sme. V Českej republike dedí len ten najstarší, samozrejme v súčasnosti sa to teraz nedá takto aplikovať, ale v Českej republike ten najstarší, respektíve na území historických Čiech, najstarší dedil, takže potom vlastne nemajú s týmto problém. Právne riešenia, ako toto upraviť, aby sa pôda a podiely nedrobili, tie sú z minulosti známe. Napríklad do roku 1950 platilo, že v prípade, že sa dedičia nevedeli dohodnúť na rozdelení majetku, tak sa zrealizovala dražba, majetok sa predal a oni boli uspokojení v peniazoch. To znamená, toto je právne ošetriteľné. Máme tu zrealizovaných 400 projektov a v týchto robili sme ako odborná komunita analýzu, ako sa vyvíjalo drobenie po 10 rokoch od zápisu projektu pozemkových úprav. Ani v jednom katastrálnom území sa nepotvrdilo, že by malo dojsť k nejakému zásadnému drobeniu. Naopak, v mnohých katastroch sa ešte ten majetok viac koncentroval. Je to dané práve tým, že tú pôdu získali tí, ktorí v reále chceli na nej pracovať, chceli na nej podnikať. A taký človek, ktorý, poviem to tak, nepríde k tomu, ako slepé kúra k zrnu, si to potom váži a uvedomuje si dôsledky toho drobenia. Jednoducho, že ten kataster je už uprataný a že je na poriadku. Presne ako vravíte, dôležité je, ja znovu poviem, treba upratať nielen extravilány. To sú tie nezastavené časti obce, ale aj tie intravilány. Rádio Slovensko, kontakty.